Ahoj, vítam všetkých pri aktuálnom update k edícii Yesterday Heroes. Tak som avizoval v predchádzajúcom videu. Tie 4 produkty, ktoré by sa mali dnes objaviť v predaji, sa aj objavili na mojej obľúbenej e-shopovej stránke Veselý Drak, kde ja nakupujem všetky svoje Pokémon produkty. Nie je to reklama, proste je to moja obľúbená stránka, rýchla preprava a všetko tam majú to, čo potrebujem. Aj v adekvátnych cenách. Čo som ešte k tomu chcel povedať je, že bohužiaľ je tam limit na jeden kus z každého z týchto 4 produktov, takže pokým nevychádzajú ostatné produkty Yesterday Heroes v značných množstvách, tak bude ťažko si niečo vyzbieravať z tohto. Samozrejme na druhej strane, keď si zoberieme, že to, jak všade sa objavuje, že je tam ten vysoký pull rate na tie drahocenné kartičky, tak tá cena je celkom v pohode, by som povedal. No a vďaka tomu, že v druhom Mega Boostri, Mega Evolution, ktoré som si kúpil, mi padol druhý zlatý Mega Lucario, tak som sa rozhodol, že si tiež na skúšku kúpim z každého z týchto produktov po jednom kuse a skúsim šťastie. Malo by to byť 10 boostrov dohromady, keď dobre počítam. Takže keď mi v pondelok a v útorok dojdu budúci týždeň, no teraz po víkende, tak sa pochválim, na čo zaujímavé v nich bolo. To bol len taký to bol rýchly update k tomu, čo sa deje. Ďakujem za pozornosť a niekedy najbližšie sa zase uvidíme. Ak chcete, dajte odber alebo like na toto video, budem tomu veľmi vďačný. Majte sa pekne, čau.